Prominentný fyzik s originálnymi nápadmi pôsobí už viac ako 20 rokov vo švajčiarskom CERNE na jednom z najväčších a najdrahších projektov ľudstva, veľkom hadrónovom urýchľovači častíc. Vedie kľúčový experiment ALICE, ktorý dokáže simulovať tzv. Malý tresk a odhaliť nám zákonitosti hmoty prvovesmíru niekoľko mikrosekúnd po samotnom veľkom tresku. Podielal sa na niekoľkých zásadných objavoch, je držiteľom medzinárodných ocenení a nedá dopustiť na inšpektora Columba. Čo sa týka antihmoty? Hej, my sme ju schopní vyrobiť v CERNE, je to veľce zaujímavý pokus. Na dneska sme vyrobili niekoľko tisícov atómov, ale aby sme tie čísla dali tak dohromady, v tom filme Anjeli a démoni, ktorý mimochodom bol točený v CERNE, dokonca tie termosky, čo sa tam ukazujú, to vyrábali u nás. Mne sa teda osobne ten film veľmi nepáči. Súčasnou technológiou ten 1 gram antihmoty, ktorý sa spomína v tom CERNE, by sme vyrábali asi 15 miliardov rokov. A čo je viac ako dĺžka doba, ktorej vesmír existuje. Zem bude existovať ešte tak asi 5 miliardov rokov, potom zanikne kvôli iným príčinám. Takže myslím, že také nebezpečenstvo, že by sa to dalo zneužiť, nehrozí. V podstate to, čo my robíme na tých urýchlovačoch, robí príroda sama. Veľakrát a pri ešte aj vyšších energiách, než to robíme my. Pretože my vieme, že existuje nejaké kozmické žiarenie, ktoré prilieta na Zem, na Mesiac a interaguje teda s normálnou hmotou. My vieme zmerať energiu týchto častíc kozmického žiarenia a vieme, že tieto energie sú niekedy oveľa vyššie, než čo sme schopní dosiahnuť na urýchlovačoch. Takže príroda to robí sama. Skončení vysokej školy som žil v Československu len niekoľko mesiacov a vždycky som bol v zahraničí. V CERNE som o niečo viac ako 20 rokov a najprv som robil taký menší experiment. Menší experiment znamená asi 100 fyzikov. A potom sa začal projekt LHC, teda Veľkého hadronového kolajdru, na ktorý sa začali pripravovať veľké detektory, ktoré boli vybrané 4 a ja som teda pracoval na jednom z nich od začiatku aj na tom návrhu a potom vo vedení toho experimentu, ktorý sa volá ALICE. Okrem toho sú Atlas, IMS a LHCB a v podstate 20 rokov môjho života je spojený s týmto veľkým experimentom a veľkým detektorom ALICE, ktorý pracuje na tom najväčšom urýchlovači na svete. Mená týchto detektorov sa jednak vyberajú, aby sa to dalo pekne povedať, ale vždycky je to nejaký akronym nejakého dlhšieho názvu. V tomto prípade, teda je to vždycky v angličtine, je to A Large Ion Collider Experiment. Keď si zoberiete prvé písmeno, tak je to ALICE. ALICE teda nie je vzata zo známeho románu ALICE v krajine zázrakov, ale používame ako logo obrázok z prvého vydania toho románu, ktorý je ako voľne dostupný. ALICE robila zázraky. Ja si nemyslím, že my robíme zázraky, ale je to v podstate tak, že človek pri tej práci chce vyskúšať vždycky niečo nového. Sa používajú ako samotné tie detektory, to sú úplne nové idei. Niekedy sa na začiatku zdá, že sa to vôbec nedá spraviť, že to je nemožné. No a ten zázrak je v tom, že obyčajne sa to podarí. Chce to čas, chce to rozmýšľať, ale vo väčšine prípadov sa to dá odmerať nakoniec. Karol Šafařík pracoval ako fyzikálny koordinátor ALICE v období, kedy bol tento detektor vo výstavbe a
súčasnom období myslím, že táto kolaborácia žne plody Karlovej práce vo forme veľmi zaujímavých výsledkov relevantných pre oblasť kvantovej chromodynamiky a fyziky stavovej rovnice jadrovej hmoty a fyziky ranného vesmíru. Zjednodušene povedané, naša práca je sledovať hmotu v tých najmenších detailoch. Keď sa pozeráme normálnymi očami, to sú stovky nanometrov. Nanometer je niečo, jedna miliardina metra, tak stovky miliardin metra, to je vlnová dĺžka optického svetla a to je to, čo my môžeme vidieť okom s mikroskopmi samozrejme, ale používajú svetlo. Aby sme videli menšie detaily, my potrebujeme analogický mikroskop, ale ktorý musí pracovať s oveľa menšími vlnovými dĺžkami. A dá sa, to je práve princíp kvantovej mechaniky, že každej tej častici zodpovedá nejaká vlnová dĺžka a čím vyššiu a vyššiu energiu spravím, tým sa dostanem na menšiu a menšiu vlnovú dĺžku. A preto my potrebujeme takéto monštrá, tie obrovské urychlovače, ktoré tie častice dokážu urýchliť na obrovskú energiu, ktorej zodpovedá oveľa menšia vlnová dĺžka, tým my v podstate vidíme tie miniatúrne veci. Takže my sa pozeráme na fantasticky malé veci. Niekde na úrovni 10 na minus 18, to znamená 0,1 cm. To zodpovedá tomu najväčšiemu urychlovaču v CERNE. Takýto rozmer sme schopní vidieť. Ale musíme mať obrovskú energiu, na to, aby sme dosiahli tú obrovskú energiu, musíme mať taký 27 kilometrov dlhý tunel, v ktorom tie častice postupne urychlíme na takéto obrovské energie. Možno by bolo na mieste pochváliť sa tým, že mám strýka v CERNE, lebo tak sa mi vidí, že v poslednej dobe sa tu nejak každý tak nejak tá verejnosť najmä sústredí na to, že si nejaká bulvárna pani kúpila za nejaké peniaze nejaké šatičky, ale že naozaj existujú ľudia, ktorí pre ten svet a pre výskum a vedu robia mnoho a že sú to možno krajania, tak o tom nikto nevie. A to je trochu škoda. Takže na základe tohto myslím, že by to bolo na mieste naozaj sa tým občas pochváliť. A je pravda, že áno, ak niekto si prečíta nejaký článok alebo vidí povedzme nejakú reláciu, zvykiem dostať do otázku, že ste rodina. A ja si tak poviem, že jasné. Narodil som sa o niečo viac než pred 60 rokmi v Bratislave. Moji rodičia obidvaja pochádzajú z Moravy, ešte môj starší brat sa narodil teda na Morave. Hneď vlastne po skončení univerzity som odišiel do Ruska, vtedy Sovietského zväzu, lebo tam bol Medzinárodný ústav, Spojený ústav jadrových výskumov. To bola oblasť, v ktorej som študoval. Najprv som odišiel na 2 roky, z tých 2 rokov bolo 12. V 89. roku som odišiel, pozývali ma na rôzne miesta a som nakoniec odišiel do Paríža na Collège de France. A medzi tým, v tom čase som začal chodiť do Švajčiarska, do CERNu. Nakoniec mi tam ponúkli miesto, tak som sa prišiel tam a presťahoval som sa do Švajčiarska. Bývam teda vo Francúzsku, lebo CERN je v podstate na hraniciach. Väčšia časť tých urychlovačov je teda vo Francúzsku. Takže celý ten môj život bol taký dosť medzinárodný. Kedysi som to počítal, teraz to už asi nie je pravda, koľkokrát som sa sťahoval v živote. Vtedy mi to vyšlo 18 krát, dneska to bude asi 20 krát. A to vždy hovorím mladým ľuďom, nebojte sa zmeniť, nebojte sa zmeny miesta. Mám rád tento kozmopolitický zmysel života. Z druhej strany rád sa vraciam aj na Slovensku, aj do Čiech. Aj v Čechách som veľmi často som členom nejakých vedeckých rád. Lebo asi sa tam viem lepšie vyjadrovať, by som to povedal. Snívam vo veľa rečiach. Niekedy vo francúzštine, niekedy v angličtine, niekedy v slovenčine, niekedy v češtine. V podstate vo všetkých, ktoré viem. Aj v ruštine. On
bol taký zvláštny prípad v tom, že mal blízko k experimentu, lebo teoretici väčšinou sedia za papierom a niečo počítajú, študujú nejaké články a potom dúmajú, čo to tam vlastne objavili a tak. A keď už mal mať diplomovku, ja som mal vtedy dobrého priateľa, experimentátora v Prahe, Honzu Bema, a tak som sa dohodol s Honzom Bemom, že budeme dvaja vedúci jednej diplomovky. A veľmi skoro po skončení odišiel do Dubny, Honza Bem tam tiež išiel, a išli robiť na experimente, ktorý sa volal RISC, relativistická ionizačná strímerová komora plným titulom. No ľudia, ktorí mali na mňa vplyv, tých je veľa, tak by som to povedal. Kvôli svojmu povolaniu som teda mal možnosť sa stretnúť s fantastickými ľuďmi. A to je, by som povedal, celá plejáda ľudí, ktorých by som mohol menovať absolútne veľkí fyzici. Aj nositelia Nobelových cien, s ktorými som sa teda osobne poznal. Môžem uviesť príklad. Náhodou som išiel na kávu so Šarpakom. Presne deň predtým, na druhý deň mu oznámili, že dostal Nobelovú cenu. Lebo sme sa poznali predtým. Ukázalo sa, že je naozaj dobrý. To sa stáva niekedy u ľudí, ktorí sú pôvodom teoretici, že rozumia fyzike a majú aj schopnosť rozumieť experimentu, takže on to mal. Talent na fyziku a matematiku je vidno skoro a špeciálne jeho vidno pomerne ľahko na tých školách, kde študentov stimulujú na nejaké súťaže. Karel robil fyzikálnu olympiádu a matematickú olympiádu. Čo sa týka ako školy a vývoja, myslím, že hlavne otec na mňa mal veľký vplyv. On bol stavebný inžinier, ako veľmi známy stavebný inžinier. A keď ja som sa rozhodol tedy študovať teoretickú fyziku, vtedy len hovoril, jaká škoda, že nešiel študovať na techniku, taký dobrý inžinier by bol. A mamička bola zdravotná sestra, tiež veľmi, veľmi fantastická osoba, ktorá nám viac dávala tej lásky. My sme vyrastali ako traja bratia, ja som stredný. A v rodine to bolo tak, že ja si myslím, že som bol taký mamičkin miláčik, neviem prečo. Starší brat, ktorý je vlastne starší. My sme s ním súťažili stále, kto je lepší. Aj v športe, aj vo všakých matematických a fyzikálnych olympiádach. To bola súťaživosť. Túto sobotu to ma práve starší brat vyprovokoval. Sme bežali Grand Prix v Prahe 10 kilometrov. Starší to vyhral tentokrát, ale budúci rok to skúsime na. Karol mal obrovský dár, by som povedal, akože myslenia. A to už od ZDŠky. Ja si doslova pamätám proste, jak šokoval už na ZDŠke učiteľku, proste, že vedel ďaleko rýchlejšie vypočítať príklad. A najkrajší zážitok, čo mi suverene, tiež som sa potýkal s nejakou vysokou školou, tiež prišla nejaká skúška z fyziky, hej? A tak čo iného? No tak za Karolom. Prichystal som si učebnice, všetko. Takto to odsunul, hej, čisté papiere, ceruzku. Pokiaľ ste došli v optike, v mechanike, hej, vidrovnike. Z hlavy všetko, všetky vzorce odvodil, všetko naučil ma. Chcel som byť niekedy meteorológom. Teraz si z toho viem žarty. Vtedy som chcel byť, lebo niekde v televízii som počul, že tam je treba veľmi matematika aj fyzika a mne takéto veci ako teda sa páčili, takže to bol dôvod. Ale potom to vždycky podávam tak, že to som chcel byť preto, pretože môžu klamať beztrestne. Mám dceru, ktorá má teraz 30 niečo, vyštudovala psychológiu, teraz začína mať prax, takže ja vždycky hovorím, že si to skúša na mne, tú psychológiu. Moja dcerka, keď bola malá,
tak samozřejmě vyžadovala, aby som jej čítal rozprávky. Toto bolo všetko v češtine, lebo ja som teda vždycky nakupoval veľa tých klasických českých rozprávok. A to si pamätá doteraz, jak som prerábal všetky tie rozprávky na ňu. Takže preto sa naučila česky. Akorát mi hovorila, že keď bola v Prahe, tak mala problémy, že tá jej čeština je taká detská, že používa detské výrazy. No, tak to už vyplýva. Vyplývá z tej východy. A čo sa týka záľub v iných oblastiach, pamätám, keď som bol mladý, tak som prečítal celého Remarka, potom Hemingwaya. Nedávno som prečítal celého Kunderu, veľmi zaujal. No tak, sú také periódy. Hej, hej, hej. Čo sa týka filmov, hej, zase, keď na mňa niečo príde, že ja som taký, ja potom kúpim celého toho autora, pozriem si to. Pozriem si to celé. Mám niekoľko takých sérií. No. Celého Chaplina mám. Mám celého inšpektora Columbo. Neviem, či poznáte inšpektora Columbo. To je pre mňa je fantastická vec. Ak mám zhodnotiť, aký je Karol človek, no pre mňa je to predovšetkým strýko. V momente, kedy pracoval ešte v Rusku, tak bol ruský strýček a teraz už je to švýcarský nebo francouzský strýček. Karol má úžasný humor a že teda žartuje, ale je pravda, že mnohokrát sa teda sklzne debata smerom k fyzike a nielen k fyzike, ako si my ju tu predstavujeme. A Karol predsa neponára telo sa do kvapaliny, ale robí úplne iné veci. A je pravda, že čas to sa o tom bavíme, je to veľmi zaujímavé. A ako som povedala, neviem, akým spôsobom to budem vedieť zužitkovať, ale no, keď sa ma niekto opýta, aký starý je vesmír, no tak viem. Hej. Do 13,8 miliardy rokov, lebo mi to Karol povedal. Môj typický pracovný deň vyzerá asi tak, že prídem ráno do práce a s jedným z dvomi kolegami ideme na kávu, kde preberieme posledné veci. Ja nerád pracujem tak, že tí ľudia, ktorí so mnou spolupracujú, prídu ku mne do kancelárie. Oni majú veľa roboty, ja som nad nimi a je moja úloha ísť za nimi, aby nestrácali čas. Obyčajne niektorí ľudia, aj keď sú v tom istom ústave, sú 100 metrov od seba, komunikujú e-mailom. Ja som asi tá stará škola, ja radšej ne to povedať osobne. Karel má ten talent komunikácie s mladšími. On má takú prirodzenú autoritu v CERNE, tam sú väčšinou chlapci mladší ako on. A Karel je teraz taká prirodzená hlava tejto slovenskej fyzikálnej komunity v CERNE. Karel je okrem toho dobrý na písanie článkov, to tiež nemá každý. To znamená, že nie len, že tomu rozumie, ale ešte to aj vie napísať tak, aby tomu rozumeli ostatní. Všetko, čo vidíme okolo seba, je spravené z takých troch tehličiek. Hej? A tie tri tehličky sú up a down quark, to sú dva, a elektron. Tie kvarky, tie up a down kvarky, tie vždycky musia byť uväznené, my tomu hovoríme uväznenie v tých protónoch a neutrónoch. Tomu je tak pri normálnych teplotách a všetko, čo je okolo nás. Ale pri tých extrémnych podmienkach my v podstate tie protóny a neutróny môžeme rozpustiť. My hovoríme, že spravíme plazmy. A tomu sa hovorí niekedy polievka alebo guláš s kvarkou a gluóny. To sú veci, ktoré prenášajú síly medzi nimi. My fyzici tomu hovoríme kvarkulónová plazma. Práve toto pozorovanie kvarkulónovej plazmy, to je typický prípad objavu, že sa nedá povedať, že sa to stalo v daný moment, že som prišiel večer domov a povedal som, a našli sme dneska kvarkulónovú plazmu. To, aby sme skutočne vedeli, že sme teda vyrobili nový stav hmoty, to potrebuje veľa rokov experimentálnej práce. Bol som dokonca zástupcom vedúceho toho experimentu. Ten cieľ toho výskumu je vidieť zákony hmoty pri veľmi extrémnych podmienkach, ktoré boli na desiatky miliónov sekundy
po stvorení vesmíru, po veľkom tresku. Niekedy tomu aj hovoríme malý tresk. V podstate sa to robí tak, že sa zoberú jóny, to znamená jóny, to sú jadra ťažkých elementov, používame obyčajne olovo proti olovu. Urýchlíme ich, teda dáme im veľmi veľkú energiu a zrazíme ich. A tým sa tá hmota nahreje a spraví sa obrovská hustota. No a potom máme metódy, ako merať teplotu, akú sme dosiahli, a z toho vieme, ako blízko sme potom v veľkom tresku. Na tom experimente Alice dneska pracuje okolo 1300 ľudí, hej? A Atlas a Siemens sú až do 3000 ľudí, hej? 3000 fyzikov. Slovákov z tých 2000 zamestnancov CERNu je 15-16, no ale keď sa to spočíta na vklad do rozpočtu CERNu, ktorý sa počíta zase podľa Gross National Product, tak tá účasť Slovákov je dvakrát vyššia, než by mala byť ako spočítaná úmerne vkladu Slovenska. Takže myslím, že Slovensko je na tom veľmi dobré. Tak Karel je zaprvé vynikajúci vedec, venoval vede celý život a je tiež veľmi priateľský a úprimný človek. Vždycky, keď ho stretnete, tak máte dobrú náladu a je to pekný deň. A pomôže vám, keď niečo potrebujete, tak naozaj je to správny človek na to, aby ste sa na neho obratili. A každý Slovák by mal vedieť, že v CERNe je Karel, a keď chce prísť do CERNu a pozrieť sa, čo sa tam deje, tak môže sa obratiť na Karla Šafaříka. Dá sa povedať, že keď som teda začal pracovať v CERNe, tak som sa spojil so svojimi kolegami, jednak z Košického ústavu a aj z Bratislavy. A som tak začal navrhovať, že príďte, spravíme niečo spolu. Takže takto sa to otvorilo a takto sme začali spolupracovať. A tým pádom už na týchto menších experimentoch bola veľmi vysoká slovenská účasť. Niekedy sme dokonca hovorili, že ten experiment je slovensko-taliansky, lebo tam sú nejaké smeny, keď sa naberajú dáta, hej, aj pracuje 24 hodín denne. A v podstate v tom control roome, v tom riadencom centre napríklad toho menšieho experimentu sa hovorilo len slovensky a taliansky. Stojím pri zariadení spektrometer Tatra, ktorý bol vyvinutý tu na fyzikálnom ústave pre experiment ISP21 na zariadení Izolde v CERNe. Je to v podstate, bol to prvý experiment v CERNe, ktorý bol schválený pod vedením slovenskej organizácie. Každý ten detektor je v podstate unikát. To je fyzici si robia, oni tie detektory sa nekupujú, oni ich stavajú sami. Tomu sa hovorí detektorová fyzika. A ľudia sa pýtajú, a čo z tých experimentov bude? My sme vymysleli toľko detektorov, ktoré majú potom fantastické praktické použitie, hlavne v medicíne, v diagnostike, ktoré by, ak by sa teda neinvestovalo do tohto základného výskumu, tak by asi neexistovalo. Takže myslím, že to je taký nepriamy dopad, ale ktorý je teda nezanedbateľný. Higgsov bozon sa niekedy nazýva božská častica. V interakcii s ním všetky ostatné častice dostávajú hmotnosť. Podľa Einsteinovej teórie relativity, ak niečo alebo častica, hoci čo má nulovú hmotnosť, tak musí letieť s rýchlosťou svetla v ľubovoľnom systéme. A ak by teda všetky tieto kvarky a elektróny a tieto tehličky, z ktorých je všetká hmota, lietali rýchlosťou svetla, tak by sme z nich nikdy nezlepili tie protóny a to, čo dneska vidíme ako štruktúru sveta. To znamená, preto sa jej asi hovorí božská častica, že bez nej by sme si nemohli predstaviť, že vo svete vzniknú štruktúry a teda nakoniec aj človek. Ja si tak niekedy sadnem a vymýšľam si, čo by sa dalo ešte zmerať, a tak potom idem sa porozprávať s kolegami, hej. A on sa diskutuje, dá sa to, obyčajne sa nedá, ale tak potom sa to nejak
nájde, niektoré veci sa dajú, hej. Ale nenazýval by som to snom niečo objaviť. Proste človek si z toho zájmu, z tej kuriozity kladie nové a nové otázky, no a hľadá, ako by som to experimentálne vyriešil. To je taký princíp práce. Otázka viery a vedy je dosť komplikovaná. Medzi vedcami je veľa veriacich ľudí, teda je ako myslím religiózne založených. Nevidím v tom nejaké veľké protivorečenie. Každý verí niečo a to, ako ja to hovorím, ja verím v zmysel toho, čo robí. Toho, že má zmysel byť kuriózny, zaujímať sa o veci a že to potom, pevne tomu verím, že nie za 20, tak za 50 rokov to ľudia využijú.